videu. Takže vítam vás pri novom videu. Ideme hrať roleplay, budeme písať, lebo Tomáš nemôže volať. Takže tak. Tomáš, pozdrav sa. Kde zmizol? Toto je Tomáš alias otec, ja som Miloš alias syn. No. Ideme domov. Jop. Tomáš lomeno otec. Ja lomeno syn. Ideme roleplay. Takže ideme domov. Toto si nevšimate, idú mi správy a ak budeme doma, sa vám ozvem. Ako môžete vidieť, už sme doma. Takýto veľký barák nemá nikto. Takže tak. Ideme sa vyspať. Idem sa vyspať, lebo zajtra je škola. Dobrú noc. To je toľko hodín? To je toľko hodín? Oci, meškáme do školy. Meškáme do školy. Ideme dole. Kde je auto? Tak ja tam nevyleziem. Dobre. Dobre. Takže musíme výjsť asi. Jak to vidím? Som malý, pomôž mi. Som malý chlapec. No, ideme sa nájsť. Wow. To čo je? Takže, dobrú chuť vám prajem. Ňam, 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 ňam. Ňam, ňam, ňam. Ozve sa vám v škole. Takže ako vidíte, už som v škole, idem si pre knihy. Máme matematiku. Matematika. Tu mám rád. Ideme sa učiť. Ježiš. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Sadnúť. Ešte si toto zopakujem. OK, 1 plus 1, 2. Milošku k tabuli, OK. 1 plus 1 rovná sa 1 plus 1 rovná sa 2. Takže napíšeme to. 1 plus 1 rovná sa 2. Zajtra. Jej. Jej, máme jednotku. Testík. OK, som sa zmizil. Som sa zmielil, dobre. Ak bude po testu, ozvem sa vám. Takže máme po testu a už len to opraví. Som zvedavý na moju známku.
Už zazvonilo. Koľko má klikov? Jedna? OMG? Ja som ale šikula. Jej? Oh my god. Dobre. Oci. Mám dve jednotky z matiky. Pekné. No, ozvem sa vám doma, keď si budem oddychovať. Takže už som doma jednačil. A tak no. Čakáme tu noc. Som unavený docela, lebo tá škola ma vyčerpala. Dostal som dve jednotky, super. Idem sa pozrieť, kde je otec. Wow, no to... No,